páni, ak by som vás mohla poprosiť ešte o vašu pozornosť na posledný blok dnešného dňa, ktorý sa bude zaoberať tým, ako zdravotníci, zdravotníčky, zdravotnícke služby môžu prispieť k prevencii sexuálneho násilia a najmä ochrane a obetí preživších. Pred tým, ako sa budeme zaoberať tými možno praktickými výzvami a príležitosťami, ktoré sú v zdravotníckom sektore, dovolte mi, aby som pozvala k prezentácii pani Willy van Berlo z holandskej organizácie Rutgers. Týmto tiež veľmi pekne ďakujem za podporu holandskej ambasáde, ktorá nám umožnila to, že pani van Berlo vystúpi na konferencii a Willy nám opäť pripomenie to, aké dôležité je správať sa empaticky a s pochopením k preživším sexuálneho násilia. Willy, the floor is yours. Thank you. For the invitation as well to speak here. I am, as you know, Willy van Berlo, and I work at Rutgers. And Rutgers is the Dutch Expertise Center on Sexuality. We have several programs, for example, a program on sexuality education and also a program on the prevention of sexual violence, and that is in fact my expertise. Today I was asked to talk to you about victim blaming. And I also want to stress that we do research as well, also on the prevalence of sexual violence in the Netherlands. But today I'm going to talk about victim blaming. The first question, of course, is what is victim blaming? Victim blaming is, in short, asking questions and making remarks that place responsibility on the victim instead of on the offender, often unintentionally and unknowingly. 75% of victims who come out with their sexual violence experience face it, and it happens to all victims, women as well as men, especially homosexual men, who are often the victim of sexual violence as well. Women who don't behave in the way they are supposed to are often victims of victim blaming, which means they don't behave in the traditional stereotypical way. The less you resist it during the violence, the more you are blamed. Victims of acquaintance rape are more often blamed than victims of stranger rape. And being intoxicated is also a risk factor. The problem is we don't recognize victim blaming all the time. Iva Bicenic, who founded in the Netherlands the Centers for Sexual Violence, the rape crisis centers, and works as a therapist, asked in a social media post, if you have experienced sexual violence, how did people react? And in 2 days, she got almost 1,000 responses via social media. Victim blaming remarks came from friends, family, professionals, police, etc. And Eva categorized and listed them, and I will give you a few of these responses. Why didn't you scream? You should have kicked him in the crotch. Now you're breaking up the family too. How do you think it is for us? You were 15 when it happened. Shouldn't you have known it's not okay? You didn't imagine it? I know him, he would never do that. Luckily, he didn't rape you. You have to think of his family, he's already divorced. Remarks from the police. If you had to blow him, why didn't you put your teeth together? You know that making a false report is punishable by law, don't you? And professionals, healthcare professionals as well, do victim blaming. For example, she challenges too much. She probably makes statements to get attention. She seeks out the wrong men. These are only a few examples of those 1,000 remarks that my colleague Eva received.
So, why does this victim blaming happen? There are several theories. One of them is the just world theory, the need to believe in a just world, and everybody has that need to believe in a just world. And the bottom line of it is everyone gets what they deserve. Bad things only happen to bad people. So if something bad happens to you, there must have been something you did that caused it. Another mechanism is the need for security and control. If I don't do certain things, it won't happen to me. For example, you say to yourself, I would never be so stupid as to, and you can fill that in, walk on the street late at night, go out with certain kinds of men, wear sexy outfits, etc. This need stems from the fear of becoming a victim as well. Victim blaming is also related to sexism and stereotypical views on gender and sexuality. I mentioned one earlier. If women don't behave as good women, this means traditionally they are to be blamed. Women's sexuality and sexual pleasure are valued differently. There's double sexual standards. Men can express desires, women have to draw the line, and if women have to draw the line, they are responsible. Rape myths, beliefs about sex and sexual violence that result in denying or legitimizing sexual aggression. For example, boys will be boys, victims lie about it, it wasn't really a rape, and a real rape, of course, is a violent attack from an unknown man late at night in a deserted street or in the woods. And we all know that these kinds of rapes are exceptions. Most women are raped by someone they know. And a last example of this is she asked for it. And an example I always use in this respect is that when alcohol is involved, and alcohol, of course, is a huge risk factor, the difference is between he just had too much to drink versus then she shouldn't have drunk that much. A different approach to the same situation. So, what is wrong with victim blaming? It has negative consequences for the victim and is often called second rape. Victims already blame themselves. We've heard that before, earlier today. If only I had, etc., etc. They are very much ashamed and feel guilty about what happened. And victim blaming by others only confirms this. Multiple studies have shown that negative reactions, such as victim blaming, are linked to psychological problems. And Eva Picenic said, half my work as a therapist is the result of victim blaming. Victim blaming puts responsibility on the wrong person. The perpetrator gets away with it. And victim blaming not only has a negative effect on victims, but it also enhances a culture in which sexual violence is not taken seriously. In such a culture, sexual violence and victim blaming will persist, and victims will not come forward with it. They will not seek the help they need, and it even can affect convictions. I would like to talk to you a little bit about victim blaming and online behavior. Victims of online sexual violence face victim blaming even more than victims of physical assault. In the Netherlands, by the way, we found out that 1/3 of young women between 16 and 24 experienced some kind of online sexual violence online in the last 12 months. So 1/3 of the young women have experiences with online sexual transgressive behavior. And what we say to these young people is, why did you put your nude picture online? The message is, don't do this under any circumstances, or, for example, only when your head is not visible in the picture. However,
exchanging pictures of themselves with their sex partner is part of the sexual development of young people. With mutual consent, it is perfectly okay, in our opinion. When you tell young people that they shouldn't do this, as the Dutch police did a few years ago in a campaign, then it is very easy to blame the victim. We told you not to do this, and you did it anyway, so you are to blame. And what we say is the person who abuses your trust and forwards your picture is the one to blame. So I think the don't in this case is obvious. Don't blame the victim. But victim blaming is sometimes can be very subtle. So be aware of victim blaming. Everybody nowadays knows that victims are not to blame because they wore a sexy outfit, for example. The sexy outfit is always the example that is used, but victim blaming can be very subtle, be more subtle than that. Stay calm when somebody tells you about sexual violence experiences. Don't panic. Disclaim, listen, don't judge, ask, what can I do for you? Come back to it if you've done it before and apologize for it, and talk about it. Say something about it when you see it happen. We have to make clear in society in general, in our culture, that sexual violence is not okay, of course, but also that victim blaming is not okay and that it should be recognized. And the picture you see here is about a campaign we did 2 years ago among young people. Do you see victim blaming? Talk about it, say something about it, and spread the word, so to speak. So, thank you. That was my talk about victim blaming. Thank you very much. Vili, ďakujem veľmi pekne za tento príspevok. Ja som úplne naschvál vlastne ešte raz zaradila do tohto bloku, ktorý bude hovoriť o praktických krokoch. Práve tento príspevok, pretože myslím si, že práve postoje k preživším formujú reakciu nielen jednotlivcov v súkromnom živote, ale najmä profesionálov a profesionálok. A mnohé z nich sú vlastne neuvedomenými reakciami, ktoré vlastne vychádzajú z nejakých našich zažitých predstav alebo nevedomostí. A preto je dobré si vlastne stále pripomínať, čo všetko musíme spracovať sami v sebe, čomu všetkému sa musíme vlastne priučiť, aby sme preživším nespôsobovali druhotnú viktimizáciu. Dovolte mi teraz požiadať Mareka Píša z prezidia policajného zboru, aby nám povedal, aký je z pohľadu práce policajtiek vyšetrovania trestných činov proti ľudskej dôstojnosti, aký význam majú zdravotnícke služby pre vás a spolupráca so zdravotníctvom pre policajný zbor. Tak ďakujem za slovo. Tu by som predstavil náš odbor, ktorý zastrešuje, alebo teda snaží sa pomáhať všetkým vyšetrovateľom na Slovensku na úrovni krajských a okresných riaditeľstiev, či už kontrolnou alebo metodickou činnosťou. Zameriame sa na nejakú konkrétnu trestnú činnosť, v tomto prípade budem sa orientovať smerom na sexuálne motivované trestné činy. Takto sa aktuálne delíme u nás na prezidiu po reorganizácii, takže máme na starosti vyšetrovanie, potom operatívne oddelenie a pátranie. Máme celoslovenskú pôsobnosť, napomáhame pri koordinácii činnosti odborov na nižších úrovniach a samozrejme poskytujeme podporu vyšetrovateľom. Zameriavame sa najmä na hľadanie nejakej spolupráce a podobne. Musím povedať, že aktuálne máme na Slovensku asi 1200 vyšetrovateľov,
z toho je aktuálne dosť veľký podstav, to znamená, o túto prácu nie je záujem, alebo teda je problém dostať do systému nových ľudí, ktorí by tú prácu vykonávali. Je to systémový problém, takže nie je veľmi asi zaujímavý pre vás. A ja by som chcel teraz spomenúť, keďže naši kolegovia v praxi, v teréne riešia aj bežné prípady znásilnenia a sexuálneho násilia, takže najčastejšie modelové situácie pre nás, orgány činné v trestnom konaní, sú tieto dva, keď obeť oznámi znásilnenie, najprv na polícii, alebo potom obeť vyhľadá lekárske ošetrenie a až následne podá oznámenie na polícii. My sme v tejto súvislosti veľmi radi privítali nejakú pomôcku, nejaký unifikovaný protokol, ktorý potrebujeme dostať do povedomia lekárov a sestier, keďže tie forenzné, nazvime to forenzné úkony, počiatočné, sa vykonávajú spravidla u lekárov, či už je to gynekológ alebo nejaký iný lekár. A viem, že takýto unifikovaný protokol vznikol, je dostupný, zverejnený pre lekárov, len sa minimálne používa a ja by som bol rád, aj touto cestou by som chcel upozorniť, aby sa dostal do povedomia, aby ho využívali lekári aj sestry, ak príde nejaká obeť nahlásiť, či už znásilnenie alebo nejaký iný sexuálny trestný čin. My sa stretávame v tej praxi s dvomi takými rovinami, ktoré súvisia s tým, ako ten prípad dopadne, na súde napríklad. Prvý prípad je ten, že sa ten prípad rieši od začiatku, to znamená bezprostredne, vtedy je tá výhoda na našej strane, pretože stopy vieme podchytiť už na začiatku. Nedostaneme sa časom do nejakej dôkaznej núdze, takže toto je to najlepšie, čo by sa mohlo stať pre nás, ako pri zabezpečovaní dôkazov. No a potom sú prípady, kedy tie udalosti alebo tie prípady prichádzajú s oneskorením a my sa dostávame do nevýhody s tým, že tie stopy už niektoré buď neexistujú, alebo je len ťažké ich nejakým spôsobom zabezpečiť. Takže vzniká nám taká akoby dôkazná núdza a veľakrát je polícia za to možno aj kritizovaná, ale nie je to veľakrát o tom, že by sme nechceli alebo nevedeli, ale naozaj, že tie dôkazy nie sú a nevieme ich zabezpečiť. Tu mám takú modelovú situáciu, ktorá obeť oznámi znásilnenie. My prijímame trestné oznámenie, robíme prvotné úkony, v zásade to robí vždy nejaký výjazdový policajt, vyšetrovateľ, prehliadka tela jedno s druhým, to znamená neodkladné a neopakovateľné úkony. Snažíme sa samozrejme všetko zadokumentovať hneď na začiatku. Takisto je tam nejaké lekárske ošetrenie. Tam je to v červenom, to je práve o tých lekároch. My ako vyšetrovatelia nemáme možnosť forenzne zaisťovať tieto dôkazy. To znamená, musíme o to požiadať lekársky personál, ktorý nám to zabezpečí. Robíme prehliadku tela, ale aj ohliadku miesta činu. Tu je druhá modelová situácia, kedy obeť vyhľadá lekárske ošetrenie a až následne podá oznámenie na polícii. Toto samozrejme je vec, ktorú nemáme pod kontrolou. Deje sa to mimo nás a až následne sa dozvedáme o tomto prípade. Tu je v takomto prípade dobré podchytiť tie stopy už na začiatku a veľakrát teda záleží, akým spôsobom sa zaistia. Ak sú tam nedodržané postupy alebo nesprávny postup pri zaisťovaní týchto stôp, tak potom sa opätovne dochádza k tej dôkaznej núdzi pre nás a je to problém. Takže tu opätovne zdôrazňujeme význam zdravotníctva, potreba, aby sme sa aj tuto niekde, povedzme, že posunuli. Tuto mám odporúčania, keďže komunikujeme aj s kriminalisticko-expertíznym ústavom v Bratislave. Toto je slajd, ktorý nám pomohli vytvoriť oni. Je to skôr pre tých lekárov a sestry, ktorým by sme vedeli takto odkázať, že ako majú zaisťovať biologický materiál.
Tu sú nejaké odporúčania, alebo teda to, čo by nemali robiť tí lekári a sestry pri zaisťovaní dôkazov. Takže tu vidíte aj nevhodný spôsob zaistenia pre skúmanie metódami analýzy DNA. Vždy musíme zaistiť aj porovnávací materiál formou bukálneho výteru. Ďakujem za pozornosť, 10 minút som vyčerpal, takže potom, ak by boli nejaké otázky, nech sa páči, kontakty na nás. A to je asi tak z mojej strany všetko. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne. Pozývam Melanie Heitz, Svetovej zdravotníckej organizácie, aby nám priblížila štandardy, ktoré sú a odporúčané postupy, ktoré sú dostupné. Are we okay? Yes. Okay. Just a small change. That was the one that you heard yesterday, and I suppose we don't want to hear that one again. Okay, so I'm going to talk a little bit about the health system response to violence against women and girls across the WHO European region. And I think it's really important for us to go over a few introductory... Do I press here? Okay, one moment. And I want to stress the health components of care in particular. I think we hear a lot about criminal justice. We hear a lot about the justice sector and what happens when women report. But the reality of the situation is most women don't even disclose to anyone. Yeah? So how do we ensure that they receive health services when often, as we also heard from other speakers, they're not even considering what happened to them as necessarily rape or harm or sexual assault per se. So in terms of the overarching kind of framework the WHO looks at, we have a global plan of action which looks at the health systems approach to addressing violence against women and girls. And we're looking then at all the different components of the health system. So we're looking at leadership and governance, we're looking at service delivery, which is of course really important, programming and information collection and evidence. And I just want to talk a little bit about the health impacts of gender-based violence and sexual violence in particular. The health impacts are alarming. Of course, the most extreme that we look at is death. And of course, this is where we talk about survivors often, particularly international organizations. But there are also many victims who do not survive the violence that they experience. And the other health impacts which we also need to think about is the increased risk of depression, which is twofold, the risk of sexually transmitted infections and HIV, which is 1.5-fold, substance abuse, twofold. 42% of women facing intimate partner violence have physical injuries as a result, and intimate partner violence is linked to a 4.5-fold increase in attempted suicide. It's also associated with a twofold increase in unwanted pregnancies and double the risk of abortions. So it's also linked with a 43% increase in preterm births and 16% increase of likelihood of having a low birth weight baby. The increased risk of miscarriages, because unfortunately many women continue to experience violence during pregnancy and actually also can be at a higher risk. Often violence starts also during pregnancy, unfortunately. It's also linked to maternal depression, and if not identified early and responded to, violence can also lead to death
And yesterday I spoke about the 51% of murders of women across the European region that are perpetrated by their partners. So, why does WHO support a health system response? Well, I think first and foremost, it's because the health sector can play an important role in addressing violence and even preventing intimate partner homicide. Clinicians and other health professionals have an important role to play in proactively identifying and responding to signs of violence. Why? Because women are much more likely to use health services at some point in their life, even if they may not simultaneously disclose the experience of violence. They may seek support and health services for the impacts of that violence. Clinicians, for example, can see signs and symptoms when they're examining women for routine healthcare visits to identify violence, be it unusual injuries, bruises, somatoform conditions, STIs, HIV, depression, alcohol use, problems. And studies show that when health providers respond with empathy and non-judgment, women have said that health workers are among the professionals that they would trust to disclose experiences of violence too. We also need to appreciate that ignoring violence can do harm. So when a provider blames or disrespects women and girls, and we heard about victim blaming, and the health sector is certainly not immune from this. When health providers say things like, why did you go there at 3 a.m.? What were you wearing? Yeah? Or they discount an experience of violence. It can inflict additional emotional stress. When doctors seeing patients coming back again and again with unexplained headaches, sleeping problems, and do not have the confidence to ask about violence, we can do harm because they do not receive appropriate medical care. When doctors fail to provide post-rape care and address violence against women, we can have a range of different medical impacts, including unwanted pregnancy, STI infections, HIV, unsafe abortion, and continued and increased violence. When doctors breach privacy or confidentiality, we can have partners or family members that become more violent after overhearing information. And when doctors ignore signs of fear or emotional distress, we can also have situations where women are later injured or commit suicide. So the health response is critical. And often when women or girls or other survivors do have the courage and bravery to actually disclose, that first response is critical to how they are going to proceed within the health system and other sectors. So making sure that the health provider validates the experience, is able to listen and able to provide information and support in an empathetic way is really critical to that. The possible entry points for healthcare, and Freya mentioned this today and yesterday, I think what's really important is that most women are not going to present in your emergency department and tell you that they've been raped. Most women are going to have that experience with them internally, but still seek health services for the impact of the violence. So we need to make sure that frontline providers, particularly primary healthcare providers, are trained in how to identify and respond to signs of violence and have a low threshold for asking, what we call clinical inquiry. So we need to look at maternal health, family planning services, post-abortion care, STI, HIV care, child health and early childhood development, adolescent health, mental health and substance abuse, and really integrate those skills into these different parts of the health system. Again, WHO really focuses on our clinical and policy guidelines. These are the formation of all of our products that we distribute, that we translate, that we support clinicians to try to implement evidence-based standards. And these guidelines are based on systemic reviews of evidence, so they do change over time. And if you dig down into them, you have strong recommendations and you have weak recommendations based on that evidence.
But again, we're all learning, and this certainly changes over time. The approach, I think, that is really important when we look at the health system is to look at the health system as a whole. So we're not just looking at clinicians, we're also looking at health managers. And I think the wheel gives us a really good picture of actually how the health system interconnects with the justice system, the social services system, child protection, police, livelihoods and support to create an environment where survivors can receive that high quality health care, but also they get the other support that they need. And here it's really critical that we work with health systems so that they understand what services are available so that they can provide information and referrals to survivors. When we talk about health managers, we also talk about standards for service readiness and quality assurance frameworks. Now this is really important because we want to move beyond, okay, is the service there? Is it available? Does it meet the minimum requirements of care? To what is the quality of the service? Yeah? And often what I see is the service is there, but people are not using it, for example. So we really need to understand about quality. And the minimum requirements for health facility readiness are these 5 standards. And you would be surprised how many facilities do not meet those standards. It's incredibly important. The clinical guidance is also really important, and this is where we talk about training for clinicians, and we have a range of different guidelines there, also responding to child maltreatment, child and adolescent guidelines, and e-learning. So these are the trainings that we can use, and these are all freely available and have been translated into many languages. I just want to go briefly over the steps for clinical management of rape because they're going to go over it, but we really have 8 key steps involved, and then job pathways that make sure we follow those for sexual assault and intimate partner violence. First line support is the most important thing any health provider can do, and that's actually the clinical skills to be able to listen to a disclosure and respond with empathy. We also have a specific methodology for interacting with children. So that's the components. I will let my other colleagues are going to go a little bit more into the clinical management of rape in Slovakia. But I think that gives you an overall picture of the guidelines and the overall health response. But again, I think the main thing is to look not only at the clinical setting, but also what is the setting as a whole and how do we connect with the other sectors in order to provide high quality health care for survivors. Thank you. Ďakujem pekne. Pani Pietruchová, keby som vás mohla poprosiť urobiť nám to premostenie z medzinárodných štandardov a odporúčanej praxe bližšie trošku k slovenskému kontextu. Ďakujem pekne. Moje meno je Olga Pietruchová a pracujem momentálne v úrade Vysokého komisára pre utečencov UNHCR na Slovensku ako expertka na rodovo podmienené násilie a nadviažem teda na kolegyňu z VHO, ale s tým, že by som chcela zarámcovať vlastne, že prečo teda nie len UNHCR, ale prečo aj iné medzinárodné inštitúcie, ktoré pracujú v humanitárnej oblasti, sa vôbec zaoberajú témou rodovo podmieneného násilia, vrátane sexuálneho násilia. Treba povedať, že tak, ako je rodovo podmienené násilie jav, ktorý sa vyskytuje všade, tak je ešte umocnený v podmienkach humanitárnych kríz. Napríklad výskumy ukazujú, že kým sexuálne násilie zažíva zhruba 7% žien v humanitárnych krízach, je to trojnásobok, je to 21%. Čiže doteraz to bolo pre nás na Slovensku skôr také nejaké teoretické poznanie. Od februára 2024 vlastne stretávame tie ukrajinské utečenky, ktoré sú medzi nami a ktoré si mnohé z nich vlastne prešli takýmito rôznymi formami sexuálneho násilia. Napríklad bolo to aj v médiách tzv. Sexuálne násilie spojené s konfliktom, kde naozaj ruskí vojaci nielenže znásilňovali ženy a dievčatá, ale aj chlapcov, zabíjali častokrát tie obete, alebo naopak napríklad ponúkali ochranu
ženám výmenou za sex. Mnohé z nich sa naozaj akoby podvolili tomuto, čo sa nazýva, že survival sex, čiže sex za účelom prežitia, sex preto, aby ste ochránili seba, svoju rodinu, aby ste možno zabezpečili nejaké základné životné podmienky a bezpečie. To sú koncepty, ktoré u nás sú pomerne málo známe, ale žiaľ teda dostávajú sa k nám v rámci tejto humanitárnej krízy. Napríklad obchodovanie so ženami a dievčatami za účelom sexuálneho vykorisťovania, pričom samozrejme tie utečenky na tých hraniciach, keď prechádzali koľkokrát, boli samotné bez prievodu, tak boli oveľa zraniteľnejšie na takéto prípady. Čiže preto UNHCR, ale aj iné inštitúcie naozaj to rodovo podmienené násilie majú mainstreamované vo všetkých opatreniach. A taká veľmi špecifická forma vlastne takéhoto násilia je to, čo sa nazýva prevencia sexuálneho zneužívania a vykorisťovania humanitárnymi pracovníkmi. A to je hlavne to zneužívanie moci, ktoré sa prevalilo niekoľko takých prípadov, kde vlastne výmenou za rôzne sexuálne služby boli poskytované výhody niektorým utečenkám, prípadne utečencom, čo potom stavia celú tú humanitárnu pomoc do nerešpektujúceho alebo kazí vlastne meno celej humanitárnej pomoci. Preto my máme naozaj tak vysoko a tak povinné štandardy, tie naše partnerské organizácie by vám mohli povedať, koľko ich vyslovene žiadame od nich prijatie tých rôznych teda metodík na prevenciu, školenia, vzdelávania a tak ďalej, že ja som si to teda, hoci robím v tej téme 20 rokov, netušila som, že sa dá, alebo možno tušila, ale nikto som nevidela taký systematický, holistický prístup, ako to vidím teraz v tých medzinárodných inštitúciách. A čo je tam strašne podstatné pri celom tom prístupe, je to, čo aj v tej slovenskej praxi ešte akoby chýba, a to je tá podpora a pomoc obeti alebo tej osobe, ktorá čelila takémuto násiliu, to je ten tzv. Survivor Centered Approach, že naozaj ona je v centre všetkých tých vlastne opatrení, tak ako to feministické organizácie vlastne od začiatku uplatňovali, že ona rozhoduje, tá osoba rozhoduje o tom, čo vlastne chce urobiť, my ju môžeme ako dať jej informácie, môžeme ju podporiť, ale nesmieme za ňu robiť rozhodnutia. A toto je ako niečo, čo ešte premostím možno aj k tomu zákonu o obetiach, ktorý bol prijatý v roku 2017 a ktorý tiež svojím spôsobom znamenal veľký pokrok v rozšírení, alebo konečne sa teda začala venovať pozornosť aj obetiam, aj právam obetí trestných činov, nielen páchateľov, ale v praxi vidíme, že napríklad taká prevencia sekundárnej viktimizácie stále v mnohých tých inštitucionálnych settingoch akoby zaostáva. A v roku 2022 som teda mala tú čest, možno to nazvať aj pánom Pišom aj s Barborou Burajovou byť súčasťou pracovnej skupiny, ktorá vypracovávala vlastne slovenský štandardný postup pre, ako sa to presne volá, pri vyšetrení na podozrenie na sexuálne násilie, kde sme ako s veľkou vervou išli do toho, vytvorili holistický dokument, ktorý obsahoval presne všetky tieto postupy, informácie, ktoré by bolo vhodné, vlastne letáčik, tam bol príloha odovzdať pri tom vyšetrení. No po všetkých tých vlastne pripomienkových konaniach vyšiel z toho, povedala by som, veľmi oklieštený materiál, ktorý sa naozaj zameriava na odber forenznej vzorky, zameriava sa na to vyšetrenie, by som povedala, biologického tela, ale ten holistický prístup, tá podpora vlastne samotnej tej osoby, ktorá zažila to násilie, z neho žiaľ akoby úplne vypadol. A ten podstatný rozdiel je v tom, že napríklad, keď tu boli spomínané tréningy, my sme sa vlastne v Lani zúčastnili takého 5-dňového tréningu, ktorý UNFPA v spolupráci s UNHCR robil na Slovensku, kde 5 dní naozaj trval ten tréning na klinický manažment znásilnenia, pričom k vyšetreniu sa dostala tá expertka z UNFPA na 4. deň. 3 dní predtým boli všetky vlastne tie práva,
tie holistické prístupy, tie ľudskoprávne prístupy. A to je niečo, kde teda ešte máme rezervy. Ja teda chápem, že každý ten segment do toho vkladá to svoje, len ako by nám chýbalo takéto zastrešenie a to prepojenie, o čom sa tu vlastne dosť veľa aj včera hovorilo. A naozaj ten rešpekt, dôvernosť, bezpečenie, diskriminácia, čo sú tie základné 4 prvky toho prístupu zameraného na obete alebo na osoby, ktoré zažili nejaké násilie, sú tie, ktoré si musíme v praxi, v práci s obeťami osvojiť už len preto, aby naozaj ten princíp, ktorý sa strašne ťažko prekladá do slovenčiny, to do not harm, vlastne nespôsobiť ďalšie ublíženie, aby sme naozaj vedeli dodržať. Čiže na jednej stránke pozitívne, že tie štandardné postupy boli prijaté, ale je to naozaj iba prvý krôčik, nie je to výsledok, je to akoby štart k holistickému prístupu na podporu vlastne žien a osôb, ktoré zažili sexuálne násilie. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, Olga, aj vlastne za pripomenutie štandardného postupu, pretože vlastne so štandardným postupom alebo s tým, čo sa s ním na konci jeho cesty vlastne stalo a ako bol prijatý, súvisí aj posledné vystúpenie, ktoré vlastne poukazuje na to, že ak sa nájdú ľudia dobrej vôle, tak napriek tomu, že ten dokument nielenže z neho vypadol empatický prístup zameraný na potreby obetí, ale vypadla aj postexpozičná starostlivosť ako štandardná súčasť starostlivosti o ľudí, ktorí zažili sexuálne násilie. A keď sa stretnú dobré ženy na dobrom mieste a za dobrých okolností, tak vedia prekonať aj takýto nedostatok. Takže vítam pani doktorku Koščalovú z kliniky infektológie a tropickej medicíny a nemocnice na Kramároch, aby nám o tomto niečo viacej povedala. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja sa veľmi teším z tohto stretnutia práve pre to prepájanie a verím, že bude z toho potom aj nejaká ďalšia spolupráca, pretože verím, že máme ešte dlhú cestu, ale že nejakým spôsobom sme začali a treba len pokračovať. Ja okrem toho teda, že robím klinickú medicínu na Kramároch, som v minulosti dlhé roky pôsobila s humanitárnou organizáciou Lekári bez hraníc, ktorá sa veľmi intenzívne venuje práve teda klinickému alebo holistickému manažmentu preživších sexuálneho násilia. A preto mi naozaj nedá aj na úvod spomenúť ako príklad dobrej klinickej praxe naozaj, čo Lekári bez hraníc robia. Ja som mala tú možnosť byť v roku 2005 v Demokratickej republike Kongo, kde bol obrovský projekt vertikálny pre preživších sexuálneho násilia. Za niečo viac ako rok sme poskytli medicínsku pomoc viac ako 2600 obetiam, z toho 23% boli deti mladšie ako 18 rokov. Spomínam to aj kvôli tomu, že ja keď som prišla na túto misiu ako mladá lekárka v tom čase, som vôbec netušila, že vieme medicínsky niečo týmto obetiam sexuálneho násilia poskytnúť. Čiže pre mňa to bolo také poznanie, ale je pravda, že odkedy som sa vrátila, tak je to pre mňa absolútne prirodzené. A spomínam to kvôli tomu, pretože vidím, že väčšina mojich kolegov, či už sú to lekári, alebo zdravotné sestry, alebo iný zdravotnícky personál, je na tej úrovni, na ktorej ja som bola v roku 2005. A si myslím, že toto musíme zmeniť. A to je aj to, čo tu zaznelo, že my síce máme nástroje, ale nevieme ich používať, nevieme ich aplikovať do praxe. Ešte v tomto by som spomenula
stále v súvislosti s Lekármi bez hraníc, že kým v roku 2005, a vtedy naozaj ten klinický manažment bol absolútne v plienkach, tak to boli vertikálne programy. Dnes v týchto humanitárnych kontextoch je to súčasť všetkých programov a je to naozaj decentralizované. A mne sa veľmi páčilo napríklad program teraz, ktorý je v Kongu, kde vlastne žena príde do takéhoto zdravotného strediska s takým zeleným listom, ktorý teda naznačuje, že mohla byť obeťou sexuálneho násilia a vyhne sa nejakým registračným procedúram, plateniu. A veľmi rýchlo sa dostane k tomu servisu, teda, ktorý potrebuje. Čiže tam je dôležité, ako tu aj zaznelo, my musíme aj umožniť tú cestu pre tých preživších sexuálneho násilia, aby sa k tomu klinickému manažmentu nejako dostali. A ešte úplne na záver, čo sa týka Lekárov bez hraníc, pretože je to tiež niečo, čo si myslím, že nám tu kriticky chýba. Jednak sú to naozaj také tie praktické protokoly, pretože dostaneme sa aj k tomu slovenskému, ale teda ja naozaj používam najmä tie od Lekárov bez hraníc, či už všeobecné, alebo tie, čo sú aplikované vo viacerých krajinách, ale ešte jedna vec, na ktorú by som chcela upozorniť, a sú to nejaké evaluácie alebo zhodnotenia toho, čo robíme. Hej, my tu na Slovensku nie sme naučení zhodnotiť, či to, čo robíme správne a ako by sme to mohli spraviť lepšie. A myslím si, že by sme mali je to niečo, čo by sme mali zaradiť do svojej praxe. Vrátim sa teraz späť na Slovensku, čiže tu je ten spomínaný protokol, ktorý bol vlastne validovaný v júli 2022. Ja som ho naozaj veľmi očakávala ako klinik a musím úplne úprimne povedať, že som bola sklamaná. A bola som sklamaná práve tým, čo bolo povedané, pretože je to protokol, ktorý naozaj ako keby obsahuje takú tú mediko-legálnu stránku a to vyšetrenie, to zaisťovanie tých stôp, ale pre nás ako klinikov v podstate nám nedáva nejaké návody ohľadne klinického manažmentu preživších sexuálneho násilia. Takže v podstate, čo v tej praxe môžeme robiť a čo robíme? My sme si s našim námestníkom sadli, je to zhruba asi pred rokom, a bolo to pri príležitosti toho, že samozrejme sme očakávali väčší ako keby nápor preživšieho sexuálneho násilia v súvislosti s krízou na Ukrajine, ale bolo to aj na popud ambasády Veľkej Británie, ktorá sa pýtala, čo robíte pre obete násilia, a ja som sa veľmi tešila, lebo tým pádom sme si sadli a sadli sme si naozaj na tých rôznych úrovniach. Či už je to ten urgentný príjem, kde u nás je to väčšinou tá vstupná brána pre preživších sexuálneho násilia. A zistili sme, že áno, oni sú nejakým spôsobom pripravení tú obeť vyšetriť, zobrať anamnézu, prípadne ošetriť nejaké zranenia a majú aj väčšinou teda ten reflex poslať takúto preživšiu sexuálneho násilia ku gynekológovi, ktorý teda okrem toho zaisťovania tých stôp by mal vylúčiť tehotenstvo, ponúknuť núdzovú antikoncepciu, keď príde takáto osoba dostatočne včas, a taktiež poradenstvo ohľadne možností ukončenia teda nechceného tehotenstva. Čiže potiaľ to ešte, povedzme si, plus menej funguje. Ale je tam ešte v podstate tretia časť, kde my vieme tejto preživšej alebo preživšiemu sexuálneho násilia ponúknuť profilaxiu sexuálne prenosných ochorení. Hej, či už je to HIV, keď príde do 72 hodín po incidente, alebo keď príde aj neskôr antibiotickú profilaxiu iných sexuálne prenosných ochorení. V prípade potreby vieme ponúknuť očkovanie proti hepatitíde B alebo proti tetanu. Čiže tu, ako to u nás fungovalo v praxi, my sme boli na tento manažment pripravení, ale v podstate za 5 rokov sme mali jednu jedinú osobu, ktorá sa k nám dostala, aj to bol muž. Čiže v podstate tieto veci ako keby fungovali viac menej, ale neboli prepojené.
Dostali sme sa teda aj k iným protokolom ako MSF, WHO. Treba povedať inak, že väčšina je adaptovaných skôr na ten humanitárny kontext. Ja by som rada videla naozaj také tie klasickejšie európske protokoly. Ak sú, tak rada teda ich využijem v našej praxi. A v prvom rade sme si spravili tú cestu preživších. Hej? Čiže spravili sme nejaké prepojenie z toho urgentného príjmu cez gynekologa, infektologa. Samozrejme, my potom ako keby umožňujeme teda to ďalšie prepojenie na psychológov, aby sa nejakým spôsobom poskytla komplexná starostlivosť. Nepôjdem do detailov, čo poskytujeme, v akom čase, ale spravili sme si aj my napríklad na to taký pokuchynsky vyrobený protokol, ktorý je teda na báze či už MSF protokolu alebo WHO protokolu, ktorý je naozaj jednoduchý, dvojstranový. A tu je ešte dôležité povedať jednu vec, že my môžeme mať protokol, ale väčšina týchto incidentov sa odohráva v noci. Hej? Čiže vy, keď chcete niečo poskytnúť tej preživšej sexuálneho násilia, musíte to mať k dispozícii. A nie je to veľmi praktické, keby ste začali vypisovať recepty, posielať ju kade tade. Vieme, aké je to v noci alebo cez víkend dostať sa k liekom. Už vôbec nehovoríme o vakcínach. A keď hovoríme o antiretrovirotikách, tak je tam veľmi komplikovaný administratívny proces. Čiže tiež za toto sme veľmi vďační vlastne spolupráci s Equitou, s neziskovou organizáciou a tam je tiež dôležité povedať, že to prepojenie musí existovať, ak majú tieto veci fungovať. A vlastne v spolupráci s Equitou sme vytvorili kit, taký post-rape kit, kde sú antiretrovirotika, antibiotika a taktiež vakcíny, ktoré sú 24/7 k dispozícii, čiže vieme naozaj ten protokol aplikovať v každom čase, keď sa dostaneme, vlastne teda keď k nám je odoslaná preživšia sexuálneho násilia. Bolo doteraz vytvorených 16 kitov, vytvára sa momentálne ďalších 50 a spolu s tým organizujeme aj školenia v rôznych nemocniciach, aby nejakým spôsobom sa dostali tieto kity do klinickej praxe. Čiže už úplne nakoniec pár skúseností, ktoré máme. Spomenula som, že za 5 rokov sme mali jednu obeť sexuálneho násilia. Odkedy sme zintenzívnili ten manažment, tak sme mali za 3 mesiace 10. Čo je teda nie, že by bolo toho násilia viac, ale jednoznačne nejakým spôsobom to premostenie nefungovalo. Z toho 4 prípady boli u dievčat mladších ako 18 rokov a v jednom prípade sa jednalo o muža. Treba povedať, že len 50% prichádza v sprievode polície, čo je z nášho hľadiska OK, pretože tá medicínska pomoc musí byť poskytnutá. S týmto sa tiež stretávame u poskytovateľov, že niekedy majú pocit, že keď nepríde v sprievode polície, nemá nárok na ten klinický manažment, ale toto samozrejme nie je pravda. Všetky prípady prišli počas pohotovostných služieb, čiže tí zdravotníci, pracovníci musia byť školení, lebo musia odpovedať sami na tieto prípady. Nemôžu sa spoľahnúť, že niekomu zavolajú alebo niekto im s tým pomôže, takže tie školenia sú mimoriadne dôležité na všetkých úrovniach. A ešte možno len posledná vec. Aby sme sa dostali k antiretrovirotikám, my musíme napísať žiadosť o schválenie na ministerstvo zdravotníctva a následne žiadosť na poisťovňu o preplatenie. Čiže v prípade, že nemáme tieto lieky nejakým spôsobom už k dispozícii v ambulancii, vieme, že teda je to iluzórne, že by sme ich poskytli. Čiže tieto kity sú absolútnou nevyhnutnosťou, ak chceme efektívne poskytovať zdravotnú starostlivosť. A úplne na záver, myslím, že stačí troška dobrej vôle a troška organizácie a myslím, že po celom Slovensku môžeme mať ten klinický manažment obetí sexuálneho násilia, ktorý bude fungovať. Ďakujem za pozornosť. Ja by som si ešte dovolila dodať, že okrem dobrej vôle to vyžaduje aj
človeka, ktorý je ochotný na seba prevziať tú zodpovednosť za to, že to celé vlastne tlačí a ťahá a presvieča všetkých ostatných, že je to dobrá vec. A nie je úplne triviálne nájsť okolo seba tak odhodlaných ľudí, že sú ochotní na seba zobrať aj takúto mieru zodpovednosti. Ďakujem vám veľmi pekne všetkým za vaše prezentácie. Dovolte mi spýtať sa publika, či máte niekto otázky, dať vám najprv možnosť pýtať sa vás, našich hostov a hostky na to, čo odznelo. Ja by som sa chcela opýtať, že teda je to super, že tu v nemocnici na Kramároch máte akože takýto protokol a vlastne my máme, ja som z Košíc, my máme v Košiciach univerzitnú nemocnicu Louisa Pastera a zaujímalo by ma, že teda či ste niekedy, alebo či je vôbec taký priestor v rámci nejakých kongresov, konferencií, neviem, jak to mám zaramcovať. Viete, akože zdieľať tú skúsenosť a možno inšpirovať vlastne, alebo možno ste tu už aj robili, neviem, by ma to zaujímalo, že či niečo také sa udialo, alebo kde vidíte vy priestor, ako by bolo možné to nejakým spôsobom minimálne prezentovať, alebo teda priniesť a pokúsiť sa inšpirovať ľudí aj v Košiciach. Ďakujem. Ďakujem za otázku. No, v podstate my sme prezentovali tento klinický manažment už aj úplne v úplnom zárodku na konferencii infektologickej, pretože v tom prvom kole sa snažíme, aby boli dostupné tie kity tam, kde sú infektologické pracoviská, čiže vrátane v Košiciach je ich 11 po celom Slovensku. Samozrejme, budeme sa to potom snažiť rozšíriť aj na pracoviská, kde infekčné oddelenia nie sú. V Košiciach sme neboli ešte školiť, lebo to máme trošičku od ruky, ale teda zrejme prejdeme aj k online školeniam, aby to bolo efektívnejšie, čiže začali sme tu tými bližšími nemocnicami Trnava, Nitra, Trenčín, ale áno, táto téma zaznieva pravidelne na týchto fórach. Máme ešte ďalšie otázky? Môžem sa ja opýtať, ja mám mikrofón. Mám mikrofón. Chcem sa opýtať, či aj na gynekológii napríklad je k dispozícii najmä tá núdzová antikoncepcia takto, že hneď v ambulancii, či tento prístup je ako na všetkých pracoviskách. Ďakujem za túto otázku, lebo ja som sa naozaj venovala tomu kitu tej prevencii teda tých infekčných ochorení, ale ten kit má aj núdzovú antikoncepciu, čiže v podstate my, keď prinesieme ten kit do tej nemocnice, tak infektológovia si zoberú tú infektologickú časť a gynekológom v podstate dáme tehotenské testy a núdzovú antikoncepciu. Takže, lebo aj toto je pre mnohé ženy problém nejakým spôsobom sa k tomu dostať. Takže áno, je súčasťou kitu. Ja by som mala možno takú otázku smerom na to, čo tu vlastne odznelo v rámci špecializovanej pomoci preživším, ktorá je vlastne poskytovaná v zdravotníckych zariadeniach. Bolo vlastne povedané v tom predchádzajúcom bloku, že nárok na odber forenznej vzorky má každá obeť, ktorá vlastne vyhľadá podpornú službu v zdravotníckom zariadení s tým, že potom vlastne je na jej rozhodnutí, či podá alebo nepodá trestné oznámenie. Ako je to vlastne, Marek, na Slovensku? Je možné urobiť forenzné vyšetrenie a odobrať forenzné vzorky aj bez toho, že by obeť podala trestné oznámenie? Tak neviem, či ma aj počuť. Dobre, áno. No väčšinou to vnímame tak, že bez nás ako bez nejakej žiadosti, požiadavky polície, ja mám takú teda skúsenosť, tí lekári teda neurobia asi všetko, čo by sme my ako v rámci dokazovania potrebovali, takže myslím si, že sa to nedieje, že tie obete sú buď zle nasmerované, alebo sa to nevykoná tak, aby to bolo potrebné v budúcnosti aj pre tú políciu, keby sa niečo teda
rozhodla sa obeť, že sa to sprocesní a podá trestné oznámenie. Myslím si, že nie. Tiež sme počuli vlastne o tom, že je dôležité hodnotiť tie postupy, ak už nejaké príjmeme, vrátiť sa vlastne naspäť a zhodnotiť tú prax. Neviem, do akej vlastne, tým, že sme vlastne spolupracovali na tom štandardnom postupe, z našej strany vôbec nemáme vlastne prístup k nejakým dátam a výsledkom, ako je štandardný postup uplatňovaný v praxi. Ešte jedna otázka na prezidium Policajného zboru. Vidíte vy nejakým spôsobom vo vyšetrovaní v trestných stíhaniach, že sú tam prítomné tie protokoly, ktoré sú súčasťou štandardného postupu, alebo je to nejaký budúci projekt, ktorý si spravíme na evaluáciu? Je to niečo, čo treba spropagovať. My vyšetrovatelia samozrejme, o tom málo kto o tom vie, že sa to používať môže a že taký protokol je a možno, že aj samotní lekári o tom protokole nevedia, ktorý by nám pomohol. Takže ja si myslím, že by sme mali niečo v tomto smere urobiť, spropagovať to. My to urobíme, ale treba asi zrejme aj ten protokol tých lekárov nejako dať do povedomia. Alebo naše potreby, teda požiadavky. Ak ja môžeme, my sme mali takú jednu konkrétnu skúsenosť, lebo v rámci vlastne pomoci utečenkám sme mali jeden prípad na juhu Slovenska a ja normálne poviem, že nemocnica v Levici a že úplne ukážkovo tento protokol teda uplatnila v praxi, čo ma teda veľmi príjemne. Vôbec tie Levice sú celkovo v tejto oblasti takým nejakým svetielkom. Ale ako, veľmi príjemné prekvapenie to bolo, že nie len teda Bratislava Kramáre, ale aj takáto nemocnica ďalej od centra teda uplatňovala ten protokol. Hoci teda, čo ja keď to čítam, keď je tam napísané jednak, že to nie je akože povinné a že pokiaľ sa nepostupuje s tým protokolom, tak to neznamená, že to vyšetrenie nie je lege artis, tak to ma tak trošku akoby sklamalo, že keď už sa vytvorí taký protokol, tak vlastne to ministerstvo by malo vyslovene požadovať, že aby naozaj tie postupy boli uvedené do praxe a nie hneď ospravedlniť, že nič sa nedie, keď to nepoužijete. No. Ja len doplním, našim prieskumom sme zistili, teda málo kto o tom vie, ako naši kolegovia málo počuli o tomto, takže nie je to úplne všade asi rovnaké, tak ako tu kolegyňa spomína. Ešte posledný krát dávam ponuku vám, niečo sa spýtať, ak vás niečo zaujíma. Ja by som mala otázku, že teda v tom vašom projekte na Kramároch je nejakým spôsobom to prepojené aj na nejakú psychologickú, prípadne psychiatrickú pomoc, ak je potrebná? Áno, toto je ešte by som povedala taká tá slabšia časť. Ono, keď by sa to udialo cez deň, tak v podstate my máme v rámci Kramárov či už psychológov alebo psychiatrov k dispozícii, ale ako som spomínala, ono sa to deje v noci. A tam my máme teda aspoň zoznam teda tých krízových centier, čiže snažíme sa nejakým spôsobom sprostredkovať. Máme jednak aj na ukrajinských hovoriacich, teda aj na tie slovenské čísla, takže snažíme sa aspoň takto, ale nie je to úplne konkrétne, ako je to jednoduchšie, keď vieme k nejakomu konkrétnemu človeku v rámci tej kontinuity tú preživšiu poslať, ale takto to zatiaľ úplne nefunguje, ale najmä preto, že sa to teda deje v noci. Thank you so much for a very interesting practical panel. I want to go back to the first intervention on victim blaming, and I wonder if you know if there is any tools or handbooks how to unlearn these stereotypical views of the victim, but also second question, the health sector has also maybe a potential to disclose violence meeting the perpetrators. I know it's a big question, but still like to ask you that. I don't know about a handbook or something. I do think that we have to be, as professionals, in particular, but our society as a whole, that we should be more aware of victim blaming, because I think it happens a lot without people knowing it. So talk about it,
talking about it and being aware of it, I think, is crucial. But I don't know if there is a handbook about it. And I didn't quite understand your second question about the perpetrators. I can take that one if you like. I think I understood. Oh, okay. I think you were getting at when health providers come in contact with perpetrators of violence. Yeah, that's a really good question, because often that happens from a primary healthcare perspective, and we do have specific guidance for health professionals around how to handle those cases in the child maltreatment guidelines, but also the Royal Academy of Medical Professionals of Australia have some really great materials on how to handle situations with offending and non-offending caregivers, and then how to have discussions with parents and children about that, but also about how to have discussions with mothers, yeah? So often it's the mother who will then bring the child, and then it uncovers that, of course, there's violence going on at home. And the key point here is for the health professional to identify the violence and be able to then validate that experience, and also tell the perpetrator that that's unacceptable. So it's a very difficult conversation, but there are tools to support. I have a question about victim blaming. Working with victims, I have regularly seen that the victims are blaming themselves. And of course it's important to avoid victim blaming on the one side, and the other side, how can we contain and recognize the victim's own emotions? Can you give us some reflections on that? Yeah, it's known that victims. Sorry, I hear a little bit of an echo. So, victims blame themselves, and they are very much ashamed and feel guilty about it. So I think it is crucial to recognize that in victims and to ask about it when you are in a conversation with victims, or when they come to you for help. Yes, that is important. And what I see lately is that it is, and I think that has also to do with the response tendency in the research we were talking about earlier, that victims of sexual violence more often nowadays feel that what happened to them is not their fault. At least I hope that is the case, since Me Too, since a lot of incidences came to light lately. For example, in the Netherlands, we had a few huge incidents in the media. And I hope that will help victims to come out and to feel that they are not responsible for what happened to them. But yes, I do think that it is very important to talk about guilt and shame, and that it is the responsibility of the perpetrators and not of the victims what happened to them. So yes, I think talking about it and awareness will also help the victims. Is that an answer to your question? Okay, thank you. Can I just add to that from a health perspective? We train clinicians in first-line support, which is actually also really validating the experience, but that the act itself is unacceptable, and training them how to say, I'm sorry for what happened to you. You are not to blame. No one deserves to have violence at home. No one deserves this. And those statements might be short, but they're incredibly powerful, particularly when they come from someone who's in a position of power, and they have a huge impact on survivors. And actually, many clinicians aren't comfortable to say those things. So we actually have this methodology and this training, and that's a lot of the work that we do. Pokiaľ nemáme ďalšie otázky, prosím, ešte máme? Nie. Oh, sorry. Otázka sa viaže k
k možnosti, alebo respektíve k školiacim aktivitám pre rezort zdravotníctva, že či ste sa aktívne zamýšľali nad citlivovaním zdravotníckeho personálu alebo aj lekárov v zefektívňovaní pomoci napríklad pri obetiach sexuálneho zneužívania detí. Keď je podozrenie na zneužívanie, napríklad išlo konkrétny prípad v Trenčianskom kraji a dieťa bolo presmerované na oddelenie neonatológie a bolo odporúčený obvodnou lekárkou úkon vyšetrenia v prítlmení, ale oddelenie pre neonatológiu uviedlo, že tento úkon oni tam nerealizujú, lebo je to oddelenie neonatológie, že možno zamýšľanie sa nad školením práve s citlivovaním v konkrétnej tejto oblasti sexuálneho násilia na deťoch, že či existujú nejaké také kurikula alebo vzdelávacie moduly, alebo že či výhľadovo sa plánujú vytvoriť. Ďakujem. Dobre. Kurikulárne vzdelávanie v téme prevencie akéhokoľvek násilia, či partnerského, domáceho, sexuálneho, v rámci kurikulárneho vzdelávania odborných profesí, či sú to zdravotnícke profesie alebo právne profesie, vzdelávanie policajtov. Bohužiaľ na Slovensku určite nie sú na takej úrovni, ako by sme si želali, a to ani z polovice, ani zo štvrtiny. My sme robili v roku 2016 analýzu kurikulárneho vzdelávania profesí odbornej prípravy psychológov, zdravotníkov, právnikov. Našli sme v kurikulárnom vzdelávaní možno po 1-2 hodinách, ktoré boli venované tejto téme. Takže ja som sa preto tak akože veľmi nadýchla. Druhá tá vaša časť otázky bolo o tom, že či sme sa niekedy zamýšľali niekto nad tým, že treba tieto profesie vzdelávať. Ja v tejto sále vidím mnohých ľudí, ktorí sa veľakrát zamýšľali nad tým, že treba vzdelávať tieto profesie, a osobne som presvedčená o tom, že ďalšie vzdelávanie je určite výborné a vhodné, ale pre mnohých profesionálov a profesionálky prichádza už neskoro. Vzdelávanie musí byť proste kurikulárne už v odbornej príprave odborníkov a odborníčok, aby ich zachytilo čo vlastne najskoršom veku a ešte predtým, ako vstúpia do inštitúcií, ktoré mnohé vlastne idú v tej praxi, ktorú proste produkujú, ja neviem, 40, 50 a možno, že aj 100 rokov, čo sa týka vlastne prístupu k ľuďom, ich potrebám a ich problémom. To som sa rozčertila pri tejto otázke, prepáčte. Mám mikrofón, ďakujem. Ja by som iba rada napríklad hovorila som o tom tréningu, ktorý bol v Lani, kde bol ako veľmi malý záujem, hoci naozaj to bol tréning medzinárodnej inštitúcie, kde UNFPA a tak ďalej, kde sa mohli to hodne akoby naučiť, a tam je obrovský problém, lebo napríklad polícia, keď vydá prezídium rozkaz, že sa treba vzdelávať, tak sa vzdelávajú. Čiže v tých hierarchických inštitúciách, keď presvedčíte tú hlavu, tak je to vzdelávanie oveľa jednoduchšie. Ale decentralizované vlastne zdravotníctvo, kde je strašne veľa súkromných zariadení, kde v podstate není nejaká možnosť to robiť príkazom. A mňa strašne mrzí, včera toto bolo trošku spomenuté, ale nedá mi to nepovedať, keď sme hlavne teda na konferencii z Novského finančného mechanizmu, že ma strašne mrzí, že ten pilotný projekt na Sexual Assault Center, ktorý mal byť vlastne v Bratislave vybudovaný a kde naozaj sme si mohli akoby odpilotovať tie veci, mať jedno ukážkové pracovisko, kde by sa tá dobrá prax dala rozširovať, tak kvôli, ako to nazvať, žabomyším, vlastne treniciam a ideologickým výhradám
vlastne tie peniaze prepadli, dá sa povedať, ten projekt sa neuskutočnil. A to je strašná škoda, pretože to nás mohlo posunúť roky dopredu a teda dúfam, že bude ešte možnosť naozaj učiť sa od Nórska v tejto oblasti, pretože sa tam strašne veľa čo máme učiť. A už ťa nechám. Ďakujem. Ešte možno, ja by som k tomu dodala, že je to jednoznačne beh na dlhé trate, ale tie iniciatívy sú, napríklad medici majú teraz modul vlastne živý v rámci sociálneho lekárstva, je to docentka Kostičová, teda, ktorá to zastrešuje, čiže to už je veľmi dôležitý krok. A presne, aby sa začali už vzdelávať medici, alebo už naozaj ako tí študenti, pretože potom, keď už vzdelávame tých hotových a hlavne tých starších lekárov, tak musím povedať to, čo zažívame, a preto niekedy aj tie ťažké nádychy, lebo je niekedy absolútne šokujúce. Čiže naozaj v tom stave, ktorom sme, tak máme veľmi, veľmi dlhú cestu, musíme využiť každú jednu príležitosť na to citlivenie v tejto téme. Ja ešte len mám poslednú vlastne poznámku zo vzdelávania, lebo tiež som teraz súčasťou vlastne špecializačného kurzu, ktorý prebieha na Akadémii policajného zboru. Kurs trvá 4 dní, čo je nejaká slušná alokácia, ale ten proste môj poznatok, ktorý si z toho odnášam niekde na tej ako keby metodologickej úrovni, je, že bolo by veľmi vhodné aj po takomto rozsiahlejšom vzdelávaní sa po mesiaci, po 2 znova stretnúť s tými istými účastníkmi a ešte raz si vlastne prejsť, čo si z toho zobrali, kde sa im tie znalosti a zručnosti, ktoré získali, posunuli medzi časom. A ja už tak veľmi nezachytávam, že by sa to tak často hovorilo, ale boli doby, keď sa vravelo, že každá vlastne tá profesia, ktorá je v bezprostrednom kontakte s ohrozenými ľuďmi, ktorí sú zraniteľní, potrebuje supervíziu, ktorá vlastne pomáha profesionálom udržať nejakú vlastne kvalitu tej ich odpovede a myslím si, že to sú tak zdravotnícke profesie ako psychosociálne poradenstvo a podpora a aj policajti a policajtky by si zaslúžili. Takže ďakujem vám veľmi pekne. Nebudeme mať prestávku. Ja ďakujem našim hosťom, hostkám a hosťovi.